priateľa, Liptovský Mikuláš Haj a takéto obrovské prekvapenie, velikánsky Hammer v predĺženej limuzínovej verzii. Poďte sa, aké to je obrovské. To je pecka. No a poďte sa, ako to luxusne vyzerá. To je pecka. Dokonca aj tuto hore je osvetlenie stropu a tu z tejto časti môžete pozerať na svet. Teda toto musí byť perfektná oslava s takýmto niečím. No a tu máte pána vodiča, ktorý tu momentálne nie je, ale dovolil mi, aby som to nahral. Takže určite takéto niečo na party zábavu si rezervujte. Stojí to za to. Pecka. Tu máš potom nálepky, hej? Ďakujem. Dobre, v pohode. Takže ešte posledný záber takto na toto famózne auto, ktoré si môžete objednať na nejakú party. Tu aktuálne prebieha tiež nejaká oslava. Takže www.luxlimo.sk a môžete si užiť naozaj svoj deň. Inak je to neskutočne veľké auto, naozaj neskutočne veľké auto. Takže z Liptovského Mikuláša a z nášho Haja je to všetko. Pekný deň, majte sa, čaute, vidíme sa pri nejakom inom videu.